Futbalisti Partizána Bardejov sa počas zimného prestupového obdobia snažia posilniť káder, aby sa v jarnej časti posunuli v tabuľke na vyššie priečky. Do klubu už zavítali dvaja legionári, 22-ročný brazílsky futbalista, rodák zo Santa Catariny, Diego Fracaroli Pacheco a rovnako starý kapverdsko-holandský futbalista Ronaldo Lima Duarte López. Som veľmi rád za možnosť hrať v Bardejove. Je to vôbec poprvý raz, čo budem pôsobiť mimo Brazílie a za zahraničný klub. Som vďačný prezidentovi a vedeniu klubu, že mi umožnili príchod do Partizána. Dostali sme možnosť od trénera hrať v Bardejove. Som veľmi motivovaný a chcem dôveru splatiť nielen trénerovi, ale aj samotnému klubu. S futbalom som začal vo veku 3 rokov, čiže je to naozaj dlho, čo sa mu venujem. Myslím si, že najväčší rozdiel medzi slovenským a holandským futbalom je v tom, že na Slovensku je fyzicky náročnejšia hra. V Holandsku sa hrá viac technicky a na vyššom leveli. Futbalisti Partizána sa momentálne nachádzajú v Turecku na zimnom sústredení. V piatok odohrali prípravný zápas proti ruskému celku Tom Tomsk, ktorý prehrali 2-0. Diego a aj Ronaldo v Bardejove strávili niekoľko dní a mesto i krajina sa im zatiaľ pozdávajú. Bardejov a vlastne ani Slovensko som ešte nemal možnosť poznať bližšie, hlavne kvôli lockdownu. Z toho, čo som doteraz videl, tak môžem povedať, že máte krásne hory a sneh je super. Teším sa, keď si to neskôr prejdem. Moje prvé pocity sú na Slovensku a v Bardejove dobré. Klub mi dal šancu ukázať, čo vo mne je. Budem sa snažiť, aby som sa odvďačil dobrou hrou. V klube sa cítim fajn, vyzerá, že hráči chcú na sebe pracovať. Medzi moje priority patrí dobre zastávať svoju pozíciu, aby sme sa s tímom udržali v súťaži. Vnímam potrebu, aby sme spolu držali ako tím a aby sme nehrali každý len sám za seba. Diego hrá na pozícii stredného obrancu alebo ako ľavý bek, naopak Ronaldo zastáva pozíciu stredného útočníka.